vraždili v Pakistane. Rozlúčiť sa s ním prišlo údajne až 1000 ľudí. Nechýbali horskí vodcovia, profesionálni a dobrovoľní horskí záchranári zo Slovenska, Česka, Poľska a iných krajín, priatelia a samozrejme rodina. Do Tatier sa väčšinou chodí za nádhernými zážitkami, ale tá dnešná atmosféra nepotrebuje komentár. Slzy sa liali z tvári nielen tých, ktorí Petra Šperku poznali, plakali aj tí, ktorí ho nikdy nestretli osobne. Rozlúčiť sa prišli stovky Tatrancov, nechýbali jeho kamaráti Gorali či zvuky milovanej fujary. Ešte stále si takmer nikto túto krutú a neúprosnú pravdu neuvedomuje. Toto je odkaz jeho dobrého kamaráta pre vrahov do Pakistanu. Ak ste chceli spôsobiť nevyslovný smutok a traumu, ak ste túžili spôsobiť rany, a ak ste povýšili zákernosť a podlosť nad ľudský život, tak ste svoj neľudský cieľ dosiahli. Bez Petra Šperku to už nebude ono. Takto sa vyjadrili viacerí jeho kamaráti. Obrovský smútok prežívali aj jeho dcéry, rodičia, manželka aj dlhoročná priateľka Zoška. Ešte co má najviac rád, to tam budem najviac a budem go vzpomínať. Posledná cesta popod milované Tatry. Posledné s Bohom fanatickému obdivovateľovi a milovníkovi hôr. Posledné s Bohom od milovaných dcér a rodičov. Tento zvuk doposiaľ poznal Peter Šperka ako záchranár. Teraz ho takto naposledy pozdravili jeho kolegovia tam hore. Pre televíziu JOJ, Maja Pavlíková.